Ach, beda mne nešťastnému, hriešníkovi preveľkému. A ja pre moje previnenie trpí Ježiš umúčenie. To je toho príčina, že na kríži umiera. Hrôza v mojom srdci stáva, keď sa Ježiš na smrť dáva. Od Judáša vyzradený a falošne poľúbený. To je toho príčina, že na kríži umiera. Ach, jak Kristus je viazaný ukrutnými reťazami, vojaci ho bijú zlostne, udierajú neľútostne. To je toho príčina, že na kríži umiera. To je toho príčina, že na kríži umrel i ten, koho kosti moja ruka zoviera. Ó, ľude môj, národe môj, a zda som ja nepriateľ tvoj, že ma na smrť odsudzuješ? Oči Otca náš v tej dobe, svojom tmavom, tichom hrove. Ja som ti dal berlu do rúk, mne ty za to hrozný trest mu. Ja som ti dal hodnosť trónu a ty strnia mne korunu. To je toho príčina, že slovenský Veľký piatok sa nám práve začína. Toľké muky bolesti trápia Krista Pána, ľudské hriechy neresti, Ježiša vždy rania. Každý ľutuje Ježiša, ktorý z kríža hľadí, jeho oči rozlíšia dobre od zlých rady. Buďte ticho, pútnici, od polnoci do rána a premýšľajte, hriešnici, čo odpoveď postráda.